Koncom septembra ministerka financií Alena Schillerová priznala, že Česká republika nedokáže splniť svoj záväzok vynakladať 2% hrubého domáceho produktu na obranu do roku 2024. Čo to pre Českú republiku a jej armádu vlastne znamená? V prvom rade to znamená ohrozenie modernizačných plánov Českej armády. Na prvý pohľad sa môže zdať, že situácia nie je vôbec tragická. Tohtoročný rozpočet na obranu je vo výške 75 miliard českých korún a budúci rok má stupňovať ďalších 10 miliard. Treba si však uvedomiť, že Českú republiku čakajú dva hlavné modernizačné projekty. V prvom rade ide o vybudovanie ťažkej mechanizovanej brigády do roku 2025. To je tých 200 pásových obranencov, ktoré ministerstvo obrany plánuje zakúpiť za bezmála 50 miliard českých korún. Druhým dôležitým projektom je obnova stíhacieho letectva. Prenájom švédskych Gripenov končí v roku 2027. S obnovou stíhacieho letectva sa tak bude spájať potreba investovať ďalších bezmála 50 miliard českých korún. Bohužiaľ, treba priznať, že Česká republika nebude pravdepodobne jedinou členskou krajinou aliancie, ktorá sa ocitne v podobnej pozícii. Prečo však tento záväzok vôbec vznikol? V roku 2014 po ruskej anexii Krymu prijali členské krajiny Severoatlantickej aliancie záväzok vynakladať 2% hrubého domáceho produktu na obranu so zámerom znovu obnoviť svoje vojenské spôsobilosti a schopnosti. Mal sa tým zvrátiť negatívny trend, keď po konci studenej vojny jednotlivé európske krajiny znižovali obranné výdavky a vyberali si tzv. Mierovú dividendu. Aliancia sa zameriavala na operácie mimo svojho územia a dochádzalo k poddimenzovaniu armády, investičnému dlhu a určitej strate obrannej schopnosti. Snaha modernizovať armádu sa teda snaží zmazať tento investičný dlh, a to aj v kontexte asertívnej zahraničnej politiky Ruska. Prečo je však také dôležité investovať do armády, keď krajinu v súčasnosti trápi omnoho viac pandémia koronavírusu a nutnosť financovať zdravotníctvo a školstvo? Veľmi dobre nám tu poslúži metafora poistky. Nezrušite si poistenie vašej domácnosti alebo poistenie vašho auta len preto, že ste 10 rokov nemali autonehodu alebo že vás susedia 5 rokov nevytopili. Armáda je niečo podobné. Potrebujete do nej investovať neustále, aby ste nestrácali spôsobilosti a v prípade, ak nastane katastrofa, dokázali sa zariadiť a ochrániť to, čo je vám najcennejšie. V súčasnosti štátny dlh Českej republiky predstavuje približne 30% hrubého domáceho produktu, čo je jedno z najlepších čísel v Európskej únii. Aj to nám umožňuje, aby schodok štátneho rozpočtu bol tento rok vo výške 500 miliárd a budúci rok dosiahol viac ako 300 miliárd českých korún. Aj to je jeden z dôvodov, prečo si myslím, že by Česká republika dokázala poľahky zvládnuť potrebné výdavky na obranu a spĺňať záväzok voči Severoatlantickej aliancii.